Kino Prameň sa zapojilo do najväčšej filmovej putovnej prehliadky na Slovensku Projekt 100, počas ktorej budú všetky filmy uvedené v ich slovenskej premiére. Otváracou snímkou je film Koza slovenského režiséra Ivana Ostrochovského, ktorý doteraz cestoval po svetových festivaloch a odniesol si z nich množstvo ocenení. Pred 20 rokmi reprezentoval Slovensko na olympiáde v Atlante. Dnes žije Peter Baláš, prezývaný Koza, so svojou ženou Mišou a dieťaťom na hranici chudoby. V úlohe Kozovho trénera sa predstaví bronzový medailista z olympijských hier v Moskve Ján Franek. Film Koza sa premieta 10. septembra. Vstupné je 3 eurá. Florencia, 13. storočie, šíri sa mor. Traja chlapci a 7 dievčat sa rozhodne ujsť z mesta a hľadajú útočisko v prírode ďalek od strašných následkov choroby. Krátia si chvíľu rozprávaním príhod, môžu byť o čomkoľvek, ale jedno musia mať spoločné, musia byť o láske. O láske, ktorá im pomôže zabudnúť na ťažkú dobu, v ktorej žijú. To je len krátky úvod k taliansko-francúzskému filmu Úžasný Boccaccio, ktorý uvidíte v utorok 15. septembra. Vstupné je 4 eurá. V rámci projektu 100 si môžete pozrieť film Aferim. Odohráva sa v 19. storočí vo Valašsku, kde je miestny policajt Konstantín najatý šľachticom Jordachom, aby našiel Garfina, cigánskeho otroka, ktorý utiekol z Jordachovho statku potom, čo mal milostnú aféru s jeho manželkou Sultanou. Príbeh filmu sa odohráva v čase, keď sa rumunské kniežatstvo vydalo na cestu pomalej modernizácie, ale ešte stále existovali sociálne javy súvisiace so starými časmi a zastaralou mentalitou. Jedným z nich bolo rómske otroctvo, ktoré pretrvávalo od 13. do konca 19. storočia. Dnes sa o tomto fenoméne vie veľmi málo a vo verejnom diskurze takmer neexistuje, hoci jeho vplyv na sociálny život Rumunska stále pretrváva. Historicko-dobrodružný film Aferim. Uvidíte 17. septembra. Vstupné je 3 eurá. Začiatky filmových predstavení sú večer o 19. hodine. Vstupenky si môžete zakúpiť hodinu pred premietaním každého filmu v pokladni kina alebo online. kino.teplice.sk. V ďalekej krajine, kde slnko a mesiac svietia len vďaka hrdinským strážcom. Nielen pre rodiny s deťmi je určený dobrodružný animovaný film Muno, strážca mesiaca. Malý faun Muno bol menovaný strážcom mesiaca, ale keďže má málo skúseností, spôsobí nehodu, ktorá ohrozí nielen mesiac, ale aj slnko. Aby napravil svoju chybu, musí sa spolu so svojimi priateľmi postaviť nebezpečnému titánovi a vrátiť nebeským telesám ich miesto na oblohe. Chyba, bojím sa tmy, hviezdu nerozoznám jednu od druhej a som hrozný spevák. Dobre? Prepáč! Ja a strážca mesiaca? Nie! Jul sa hrozne zmýlil s týmto nepodarkom. Buď trochu zodpovedný, byť strážcom je podsta! Podsta, akú som nikdy nechcel! Následky bude znášať ty. Ukradli slnko! Čože? Detský animovaný film Muno, strážca mesiaca, sa premieta v nedeľu 20. septembra o 14.30. Vstupné je 3 eurá. Zavládne tma. Ohrozuje samotnú existenciu dňa a noci. Neuvedomuješ si, čo si spôsobil? Sľubujem, že dám všetko do poriadku. Chcem napraviť, čo som pokazil. Ty sa postaraj o slnko a ja zachránim mesiac. A ako si poradíš s Nekrosom, a? Zaspievaš mu? Stále sa hádate, kto je väčší chlap. Idem preč. Náš nebojácny hrdina a jeho mladý a neskúsený druhovia. Tá voda je na mňa príliš studená. Nesklamem ťa. Sa spoločne vydajú na veľkú dobrodružnú cestu za záchranou ich sveta.
Viem veľmi presne, kam ideme. Musíme zachrániť planetu. Ja! Naozaj si najmocnejší strážca všetkých čias. Som strážca mesiaca! Muno, strážca mesiaca, od 17. septembra. Slovensko si tento rok pripomenulo už 71. výročie Slovenského národného povstania, ktoré vypuklo 29. augusta 1944. Oslavy tohto najvýznamnejšieho vojenského vystúpenia v našich dejinách sa konali aj v Trenčianskych Tepliciach, ktoré zohrali počas druhej svetovej vojny a najmä počas Slovenského národného povstania nezanedbateľnú úlohu. V predvečer tohto sviatku, 28. augusta 2015, sa pri pamätníku v kúpeľnom parku uskutočnili oslavy, ktoré sú dôkazom toho, že nezabúdame na tých, ktorí vyjadrili svoj odpor neslobode, útlaku a zvrátenej ideológii. Pamätníky a pomníky v našich mestách, obciach a horách nám pripomínajú ľudské osudy, obete, hrdinské činy a odvahu. Sú dokumentom horúcej lásky a vernosti slovenského ľudu k našej domovine Slovensku. Položením vencov k pamätníku si predstavitelia mesta na čele s primátorom a zástupcovia spoločenských a politických organizácií uctili pamiatku tých, ktorí položili svoje životy v boji proti fašizmu. Vážení spoluobčania, milí hostia, dámy a páni.
Zišli sme sa dnes tu na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli 71. výročie Slovenského národného povstania, ktoré je zapísané v dejinách slovenského národa. Práve v týchto dňoch si vo všetkých mestách a obciach našej krajiny pripomíname výročie týchto udalostí. Teší nás a mňa osobne, že mnohí pamätníci ako priami účastníci revolučných dní sú stále dôkazom, že v tomto boji sa prejavila hrdosť národa a jeho rozhodné odhodlanie ubrániť si slobodu a právo na život. Slovenské národné povstanie bol najvýznamnejším revolučným vystúpením Slovákov do terajšej histórii. Postavili sme sa proti bezpráviu a násiliu. Za sociálnu spravodlivosť, rovnosť a rovnoprávnosť všetkých ľudí a národov. Niektoré udalosti sú natoľko významné, že poznačili celú budúcnosť a charakter nášho národa. A týmto medzníkom je pre nás Slovákov aj slovenské národné povstanie. Týmto ozbrojeným vystúpením nášho ľudu, v pomere na počet obyvateľov, možno povedať, že najväčšieho druhej svetovej vojne, sme jednoznačne sa zaradili do veľkej medzinárodnej protifašistickej koalície a dokázali sme, že slovenský národ na našom území sa nikdy nezmieril s fašistickým diktátom a neprijal zvrhlú nacistickú ideológiu. Dovoľte mi, vám, priamým účastníkom protifašistického odboja, ktorí ste dnes aj tu medzi nami, aby som vám prejavil svoju úctu a vďaku za všetko, čo ste pre nás vybojovali. Túto úctu prejavujeme aj tým, ktorí v hrdinskom boji položili svoje životy, alebo tým, čo sa už dnešných dní nedožili. Viaceré naše obce lahli popolom a ich občania boli vyvraždení. Aj na týchto ľudí si dnes musíme spomenúť so cťou a vďakou a obdivovať ich odhodlanie, odvahu a obetavosť. Vážení spoluobčania, vzácni hostia, Slovenské národné povstanie nám dnes pripomína množstvo pamätníkov a hrobov v našich mestách, obciach a horách. Často sú na nich vyrité mená tých, ktorí zahynuli. Každé z nich symbolizuje, že povstanie to nie je len historická udalosť, ale aj množstvo ľudských osudov a hrdinstiev. Práve týmto ľuďom sme zaviazaní nespreneveriť sa hodnotám, za ktoré zomreli. A ja verím, že tento odkaz bude mať vždy na pamäti a že ho naplníme svojim každodenným životom. Ďakujem pekne, že ste dnes prišli. Ďakujem pekne. Tak ako každý rok, i tento raz si predstavitelia mesta uctili aj pamiatku odbojára Ondreja Rebru pri jeho pomníku na Baračke. Pri príležitosti štátneho sviatku Dňa ústavy Slovenskej republiky sa 1. septembra konala na Kúpeľnom námestí slávnosť, ktorej iniciátorom bol miestny odbor Matice Slovenskej v Trenčianskych Tepliciach. Už 23. výročie vzniku ústavy Slovenskej republiky si okrem matičiarov pripomenuli i niektorí občania, návštevníci a kúpeľní hostia. V historickom dokumente, schválenom 1. septembra 1992, počnúc preambulou cez jednotlivé články, nachádzame viacero ústavných princípov. Je to dokument doby. Tak bola a je naša ústava hodnotená aj v orgánoch Európskej rady a Európskej únie. Ústava Slovenskej republiky položila pevné základy slovenskému suverénnemu štátu, uznávanému aj vo svete. 1. september by nás mal podnecovať k zamysleniu sa aj nad javmi, ktoré nám Slovákom nesvedčia a nectia nás. Ústava nás vedie k tomu, aby sme hľadali a absolvovali cestu skultúrňovania, mravnosti, vlastenectva, vedie nás k národnej jednote. 1. september. V minulosti, ako viete, milé dámy, vážení páni, bol tento deň venovaný deťom, ako prvý deň nového školského roka. Rodičia nám dali na chrbát školské tašky a išli sme plní očakávania do školy. Neskôr sme presne v rovnaký deň vystrájali do školy
už svoje deti. Národná rada Slovenskej republiky svojim uznesením tomuto dňu priradila nový význam s dôrazom na dôležitosť najvyššie postavenému zákonu Ústave Slovenskej republiky. Po oficiálnej časti bol pripravený aj dôstojný kultúrny program, v ktorom okrem iných vystúpili aj trombitáši, bratia Štefánikovci z Nimnice. Septembra 2015 sa po dvojmesačných prázdninách otvorili brány základných a stredných škôl na Slovensku. Školský rok 2015-2016 bol slávnostne otvorený aj v základnej škole Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Po odznení slovenskej štátnej hymny, úvodnej básni a príhovoru zástupkyne riaditeľa školy Denisy Kryžanovej sa ujal slova riaditeľ školy Jozef Šimún, ktorý vo svojom príhovore pripomenul, čo všetko žiakov i pedagógov v novom školskom roku čaká. Dovoľte, aby som vás ja privítal na dnešnom otvorení školského roka 2015-2016. Riaditeľ školy s potešením oznámil, že najdôležitejšia úloha, obhájenie 9. miesta v rebríčku najúspešnejších základných škôl Trenčianskeho kraja, bola splnená. Ba dokonca naša škola sa ešte zlepšila o 3 miesta. V tomto školskom roku bude mať škola 222 žiakov v 12 triedach. Medzi prvákmi sú tentoraz teplické štvorčatá Ondrej, Peťo, Hanka a Janka Kyselicovci. Prváčikovia budú v novembri pasovaní za prvákov, piataci na celom Slovensku budú 25. novembra prvýkrát testovaní zo slovenského jazyka a matematiky, tradične náročný program čaká deviatakov, a to komparo, testovanie a príjmačky na stredné školy. Škola bude plniť úlohy nového medzinárodného projektu Erasmus+. Počas prázdnin bol pripravený pre žiakov 1. až 5. ročníka nový inovovaný školský vzdelávací program, v ktorom boli posilnené prírodovedné predmety a pribudol nový predmet prvovka. V škole bude pôsobiť 18 učiteľov, 1 špeciálny pedagóg, 4 vychovávateľky a 10 prevádzkových zamestnancov. Riaditeľ školy privítal aj novú kolegyňu, pani učiteľku Marianu Sývaldovú, ktorá bude viesť prvú B triedu. Šťastné vykročenie do nového školského roka poprial žiakom i pedagógom aj primátor mesta Štefán Škultéty. Vážený pán riaditeľ, vážený pedagogický zbor, milé deti, cenní hostia, nejak rýchlo to ubehlo tie prázdniny, že? Takto sme sa lúčili a už sme tu znova, aby som vás privítal pri otvorení ďalšieho školského roka. No ale verím, že všetci ste si dobre odpočinuli a ste pripravení na nový školský rok. Srdečne vítam najmä našich prváčikov, pre ktorých to bude prvý rok. No a pozdravujem deviatakov, pre ktorých to bude posledný a prelomový rok, lebo sa budú rozhodovať, bude sa rozhodovať o ich ďalšom osude, na ktoré stredné školy pôjdu. Takže verím, že ten monitor a ďalšie skúšky zvládnu tak, minimálne ako to zvládli predchádzajúci deviatáci. Takže nebudem veľmi zdržovať, dovolte mi teda, aby som takýmto spôsobom slávnostne otvoril školský rok 2015-2016. Zaželal vám veľa úspechov, nech sa vám tu darí
a nech naša škola napreduje. Ďakujem pekne. Zvlášť významný bol tento deň pre prváčikov, ktorí sa potom so svojimi rodičmi odobrali do tried. Tu ich okrem pani učiteľiek a riaditeľa školy čakali darčeky od mesta Trenčianske Teplice a od rady rodičov. Jedným z darčekov, ktorý im bude pripomínať prvý školský rok, je tričko, na ktorom má každý svoje meno. Keďže ešte sami písať nevedia, pamiatkou na toto slávnostné privítanie budú podpisy ich rodičov v pamätnej knihe mesta Trenčianske Teplice. V školskom roku 2015-2016 sú v našej škole zriadené dve prvé triedy, ktoré bude navštevovať 33 detí. Prvú A triedu povedie pani učiteľka Lucia Pindiáková a prvú B triedu pani učiteľka Mariana Sývaldová. A tu sú naši prváci, ktorým prajeme, aby svoj prvý školský rok vo veľkej škole zvládli. Príslušnosť k nej potvrdia v novembri pasovaním za prvákov. Thank you.
piatok 4. septembra 2015 zazneli v koncertnej sieni Kursalónu v Trenčianskych Tepliciach posledné tóny jubilejného 70. ročníka festivalu Hudobné leto. Exkluzívnu bodku za tohtoročným festivalom urobil orchester Slovenskej filharmónie, ktorému patril záverečný koncert. Filharmonikov viedol stály hostujúci dirigent Slovenskej filharmonie Rastislav Štúr. Obyvatelia i kúpeľní hostia si vypočuli tri diela. Valčíkovú fantáziu Michaila Ivanoviča Glinku, variácie na rokokovú tému pre violončelo a orchester Petra Iliča Čajkovského. Sólový part zaznel v interpretácii koncertného majstra skupiny violončiel Slovenskej filharmonie Jána Slávika. Výber skladieb záverečného koncertu bol veľmi rozmanitý. Na záver diváci tlieskali symfónii číslo 6 pastorálnej od Ludvíka van Beethovena.